vám to, ale až vtedy, keď v pekle bude snežiť a čerti budú mať Vianoce. Keď to čerti chcú, tak nech im v pekle husto sneží. Dobrí boli, zaslúžia si odmenu. Veď v pekle aj v nebi stále o to isté beží. Tí veľkí a tých malých nech si spomenú. Príbeh končí a možno práve začína, tak si aj ty s nami pleskni do dlaní. Možno budeš ďalší malý hrdina, ktorý svoje Vianoce si zachráni. Keď si stúpi, utri slzy, veď si náš kamarát, hoď nevoláš sa Daniel. Ako praví dobrý detko Mikuláš, pre rodičov stále budeš aniel. Všetko nakoniec dobre dopadlo. Anieli majú svoj stromček, deti darčeky a čerti, tí majú v pekle Vianoce. A keby k vám niekedy priletel do izby v noci aniel, nebojte sa, možno v nebi potrebujú práve vašu pomoc.